Ale nejakú tašku si zabudla, Ale Saška. to sú tie Tinkine koniec. Nie moje. Každý hovorí, že to sú Tinkine. Tinka to chcela? Aj si sa nájde telku, tak si ju pohľadaj. Tu je. Teraz ja som sa ti zasúvala. Zaveď si tam na kľúčku tých koňov. Za sebou máš kľúčku a si obej vetrovku. Obej si vetrovku. Polizáčko si sedz do ruksaku, do tlačku. To sa ti stratí. No. Však počkaj, ona si ho vezme. No toto si najprv daj. Začal tak hovoriť. Ahoj. Čau, Ahoj. čau. Nejak nebudeš teraz. Čo nebudem? No, nič. Tak to by bolo dobré, keby som nebol. No, kde máš tú ruku? Mám ti Aj, pomôcť? Môžeme ísť. Tak. A tu na hlavu, ty šmatný. A mala som aj šal? Nemala si nič. Šál To si čapku nemala. tam daj na hlavu. Tie žuvačky si chcela? Ešte tu máš Ja, žuviny. nechcela. Nechceš ich? Tak nechceš. No, máš sadičko. Čaute. Odnesem svežku Zdenovi, dedovi a idem na prídem potom.